IBM vnímá budúcnosť a trendy v oblasti IT cez oči svojich zákazníkov. Tak ako po minulé roky, aj tento rok sme robili množstvo štúdií. Jedna z nich bola štúdia s našimi CEOs, kde sme sa rozprávali s 1700 CEOs z 60 krajinách. Vyšli z toho veľmi zaujímavé výsledky, ktoré by som rozdielal do troch základných oblastí. Prvá oblasť je, že väčšina CEOs očakáva ďaleko väčší dôraz a orientáciu na sociálne siete. Očakávajú, že sociálne siete im umožnia lepšie spoznať svojich zákazníkov, dokážu im dať lepšie informácie o svojich zamestnancoch a dokážu využiť tzv. kolektívne vedomie, čiže vedomie všetkých, ktorí spolupracujú v ekosystéme danej firmy alebo daného obchodného subjektu. Druhá oblasť, ktorá vznikla alebo vyšla ako dôležitá, je samozrejme IT ako prostriedok na otvorenie organizačnej štruktúry. To znamená, že väčšina CEO bola presvedčených, že svoju organizačnú štruktúru budú aj pomocovité, oveľa viac otvára. To znamená, že zakomponujú do svojich rozhodovacích a iných procesov aj dodávateľskú a odberateľskú stranu. Dôvodom je to, že tak dodávateľe ako odberateľe majú množstvo informácií, ktoré sú dôležité pre úspech samotného subjektu. A preto ich plné zaintegrovanie, či už do výrobného alebo obchodného procesu, je pre úspech firmy veľmi dôležité. No a tretia oblasť, ktorá je pre všetkých dôležitá, nie je nová, ale z môjho pohľadu sa iba klade na ňu znova vyšší dôraz, je, že všetci zamestnanci vo firme musia týmto zmenám v progresívnom a dynamickom období a hlavne v oblasti IT veľmi dobre rozumieť. To znamená, že je dôležité, aby každý jeden zamestnanec bol odladený s hodnotami firmy, aby im rozumel, aby vedel, prečo sa dejú rozhodnutia, ako sa idú realizovať, čo sa od neho očakáva a čo bude dôsledkom implementácie týchto rozhodnutí. Takže to boli tri základné oblasti, ktoré vznikli ako výsledok si štúdie. Ďalšia oblasť, ktorá je dôležitá a ktorú vnímame veľmi citlivo aj tu na Slovensku, je oblasť, ktorá sa nazýva pojmom Big Data. A samozrejme, Big Data ako také je relatívne generický, anonimný názov. Avšak našťastie my už v minulom roku a v tomto roku o to intenzívnejšie sme videli množstvo zákazníkov, ktorí sa naozaj zaoberajú problematikou lepšieho, lepšej analýzy dát, existujúcich dát a získavania nových dát tak aby presnejšie a exaktnejšie pochopili svojich zákazníkov, aby vedeli predikovať ich správanie, aby vedeli predikovať, ktoré produkty a služby, budú, služby budú úspešné, ktoré budú profitabilné, ktoré budú tzv. door openery a budú generovať dodatočné výnosy na ostatných produktoch a tak ďalej. Mali sme reálne projekty v minulom roku a máme rozbehnutých spustu debát so zákazníkmi už v tomto roku. No a do budúcna by som asi spomenul niektoré oblasti, ktoré IBM vníma za dôležité, ktoré pravdepodobne budú dôležité pre využitie a budú zjednodušovať život pre každého človeka. Týka sa to prieskumu, ktorý, alebo výskumu, ktorý IBM robí a nazývame ho 5 in 5. A v tomto roku sa 5 in 5 zúžilo na využitie kognitívnych systémov budúcnosti. To znamená, že v súčasnosti sú obrovské superpočítače, veľmi dobre využívané, ale stále sú využívané ako veľmi inteligentné kalkulačky. To znamená, že výkon nás umožňuje posúvať dopredu v oblasti výpočtov a milovými skokmi môžeme presnejšie a preciznejšie generovať výsledky výskumu a posúvať sa ďalej vo vede a výskumu, takisto ako na Slovensku, ako aj vo svete. Avšak do budúcnosti aj ja bym očakával, že počítače budú oveľa viac využívať svoju schopnosť mysleť. A preto 5 in 5 zahrňa v zásade 5 zmyslov. To znamená, že očakáva sa, že počítače budú mať mat. Napríklad budete mať svoj telefón a pomocou telefónu budete si môcť ohmatať materiál na druhej strane zemegule tým, že cez infračervené svetlo a vibrácie, ktoré budú nastavené na jednotlivé materiály, si budete môcť prejsť po displeji a zistiť, že či to, čo kúpujete, košelu alebo šaty na druhej strane zeme, či je to hodváb, či je to satén alebo je to bavlna. Čiže to je jedno z využití počítačov. Druhé z využití počítačov je, že počítače budú mať zrak. Keď sa poráme na obrázky dnes, tak je to množstvo pixelov, ktoré nevieme vyhodnotiť a jediné dáta o obrázku máme v popise. Očakáva sa, že naozaj počítače budú schopné analyzovať tieto jednotlivé pixely a budú môcť vyhodnocovať tie informácie, ktoré tam sú. Čiže bude vedieť určiť, kde, kde je to miesto, kde to bolo odfotené, kto je na tom, na tom obrázku a tak ďalej. V odbornej oblasti samozrejme to využite najmä v medicíne, kde sa napríklad budú môcť určiť a, vy, a, a vyhodnotiť snímky. Bude sa môcť určiť, ktoré tkanivo je narušené, ktoré, kde prebieha nejaký začínajúci zápal a tak ďalej. A tak ďalej. Ďalšou oblasťou, ktoré pokryjú kognitívne systémy, je samozrejme chuť. Očakáva sa, že počítače budú schopné na základe informácií z potravinovej chémie, z nejakých psychológií chuti nakombinovať jedlá, ktoré sú podľa požiadaviek človeka, to znamená, že sú zdravšie, a vyhovujú chuti, ktoré daný človek individuálne preferuje a takisto budú môcť pripraviť jedlá, ktoré sú dôležité napríklad pre cukrovkárov alebo nejaké iné ochore ochorenia. Takže očakávame, že počítače budú za nás trochu vadiť. Potom nám zostáva sluch, kde očakávame, že počítače budú naozaj počuť a množstvo dát, ktoré týmto počutím budú získavať, je enormné a výrazne pomôže zlepšiť kvalitu života. Ako príklad môžem uviesť množstvo senzorov, ktoré budú nainštalované či už v lese, kde budú počúvať zvuky lesa a na základe toho vedieť vyhodnotiť dopady výchrice alebo zosúvy pôdy. Takisto budú počítače vedieť vyhodnotiť na základe zvukov nálady detí, či je dieťa nahnevané, alebo je choré, alebo je hladné. A samozrejme v kombinácii s ostatnými parametrami a markermi bude vedieť vyhodnotiť aj to, čo treba s tým dieťaťom urobiť. A, posledný, a posledná oblasť, na ktorú sa IBM zameralo, je čuch. To znamená, že očakávame, že na základe tisícov molekúl, ktoré človek dýcha, a budeme vedieť identifikovať napríklad, či je človek zdravý, alebo je chorý, alebo má nejaké ohrozenie. A takisto budeme je schopní liečiť. To znamená, že očakávame, že v malom mobile obsiahneme všetkých 5 zmyslov a na základe týchto 5 zmyslov budeme vedieť človeku buď odporučiť, čo má robiť, alebo prípadne aj zasiahnuť a, a vykonať nejakú liečbu.